časoch v púšti zrátaní. Nie je to tak dávno, čo si chcel zanevrieť na svet a ísť, len ísť čo najďalej. Vietor, búrka, dážď a mráz, tie ťa môžu skúšať 1000-krát, nič ťa nezlomí, keď vieš, ty vieš, že nájsť ju chceš. Všetko krásne máš na dosah rúk, bolesť neschováš ani jednu z múk. Nechaj kvety rásť, nech krásne sú, nech krásne sú. Všetko krásne sa obráti v prach, všetko prebolí, tak nemaj strach. Čo si postrácal, to môžeš nájsť, tak v to verím. Dlhá stúpa priezračná, nie je to tak dávno, čo si mal. Ty si z dôvodov sa smiať, len smiať, život bol fajn. Stále cítiš vôľ